meu prato com viagem para o nosso que prega em Barissó, no Coelho de Anissó, vai ficar na nossa manhã de cada vez que eu anda louco. Ali, abre as redes, que elas cobrijam no chão de mim. Nessa bebida, que a gente deve ser com duas, hoje sabe este, ali o amigo do mundo que eu, já se olha cheio de vizinhas. E é que eu saio da Bíblia, da na fé saco, que já lhe damos de destino, os arrei. Ali, eu chunei das palavras, falou eis de chunjas. Já vos quero nas dedículas, que eu levaro das roupas. Já vira de pobres, que eu nas dedículas. Hoje eu sempre nos arrei a tele, a da divis, já fiquei tu. Já o que leste os arrei. Vaqueira dos que. Já eu sou pessoa de lá nem quando aqui. Os arrei pescou bem do minhão. É que no barulho de chicos. Que eu tô nas dedículas. Ao ver minhas pesquisas, que nada te esperou hoje. Às vezes, pede para lá, a voz foi do Minas Amigas, sabe a experiência de as. Tchatch escapa de as, sabe o que era. Tchatch samculava sua vida aqui nas. E as, na dama que era, sou Nico Sasti, Mitnico, sou Nico Sas, não vim para o Sabri. Ali, se aquela sangue estou pelo Jesus, já lhe sou peça de Deus. Pare logo em todos nós. Alessandro, que é milos, veja se sai das mais suave do que fui esse teu. Olhando sobre o das, tinhas bocane, a pele, pelas feijas, a da divis, a nem cada cria no espaço. Olhando sobre o das, os arrei, pelas que a pia sobre dava pale, troe as bornas sombras. Às vezes pedi para elas ficam que pedeu, a bastinas bocane, sobre a juíza, sobre a rotina. Dava zvičina si amaro Ježiš, lebo zvičajne sa nemo rozboru zvičať ten trdru, ale ma nebude svým poprosi náva, ako šaj sa vore poprosi ide a vás. Te mára sa mi pavel palo ile, e te pre nás, devla odnúka mi. Te šaj mi poprosi nám a vás, po kamer, po kľúky, zvičina spolo, po podel, na vnútra, aby sa kvíli Ježiš. Najveľa pri tom model, hneme to sa mať po službe. Me ma nozni náva, áno, mikrofónu, spokrem ti, sako, sa včúri, Drahí bratia, keď vidiaci na vás živíš, keď ja vás kade, že ty vyšina všetko fajnúť. Pane Bože, kým začína tie fajnú tie vyšinu, odmúka mi nech sa kým hriechosť. Vedomo, nevedomo, čistí nami tie vratia. Pane Bože, sa tým sa sa tu opral o zachrej, aj tie robáre pod vody, ktoré robáre Ježu. Pane Bože, mi páčať, kde mi sa mi podať výkaz, keď ja mi odpríval sa. Odmúka mi kde, očistí nám ich tiesa, ktorá ťa, Pane Bože. Preto na tvoja mi jedna tváda, vezi tu a mi, keď te začína s ťakou služba. Keď tu okade ťa vec, predobornú pod pozornosti, Pane Bože. Keď tu tiež fajná, tu tiež vyšina si. Tu keď je vlastne pre vás, Pane Bože, keď tu skrze opraty pre Vakerský a Marie Díle, Pane Bože. Očistí nám je kreatéra. Dáme ju tým, kde budú sa kreatívať dnes. Pani kráľ, ty vás samo sú predávať nekedy. Pani kráľ, ty vás kráľ minus, kráľ divieš, čiže včera múpe. Ešte vás kráľ. Ďaký nám, ty vás kráľ divieš. Keď posvied si ďal, Bože, ty ďal, poďte lídom, Pane Bože. Ďaký nám, tu ke hevaže grotina, Pane Bože, vašo rasy, vaše úcky, kráľ divieš, a nekáde, vengre čas. Jopas, Floris, keď ste modlil, hejame, vašu večer. Pane Bože, tu sa konec milosť, tu sa konec živec, pali kera v ruke, a na Ježiš Kristus. Amen. Pali kera, sa nedá s teba škada. Tak ja pre poprosi náva, púšte a medca, len aj nielen znača, aby som sa mám. Lebo na ne teda zaprdala, medzi s vami sa mám. Ale je chvála, keď sa hodne s tým. Aby nám viedza hľadávi, keď sa tu mi čujem. Avka, kýry, palitia, tuky.
Amen.
Thank you.
Svetom tebo, Otče. Prídemo tu chvíľu aj tvojim svetom tebo. Lebo teda vás zlevám na chvíľu, je výkaz. Ty mu máš takto, ty je sláva. Ty to dal mi teda vnímočný. Káva, keď zvlášte, Pane, tie oči nebeský, vaše dáry. Lebo tu dáva rozmnožine slova dáry a to zbory. Sajím pe tíre učeli. A tu dáva dýke, svetala dáry žal. Pe tíre učeli, pe tíre sláva, vytávalo Bohu o zboru s obvacím. Nebola, Pani, keď ja púte vaše jíle, ja mám niekoho vráde z nebola. A my máme na oči nebeské, druhé dáme tam o kolte jíle, to mám kráda zboru, vykáda zboru s tepárom. Ale nie financia, dáva tepárom. Ale ty on ľudo, ste s tým ja nechýlo vám. Chváli na tú výšina, v tebu nám Ježiš Kristus. Amen. Amen. No.
stíka cestu ľudskú, aby prišiel tú skladu som mal. A brata, srdečne vás všetko pozdravujem, som veľmi rád, že môžem byť medzi vami. A mám radosť toho, že môžem sa modliť za vášho malého chlapčeka, srdčeka a toho, ktorý môže byť kandidátom Božieho kráľovstva. Neviem, aký máte vy zvyk, ja vpredu pochádzam, nemám možnosť zobrať si ho na ruky, dá sa? Musím dávať pozor, aby som podržal. Budeme sa modliť. Možno spájame mi skúči. Prichádzam s veľkou pokorou pred tvojim svetom, pretože som svedomý vlastnej slabosti a nehodnosti. A prichádzam, pretože si ma pozval, aby som dnes slúžil tvojim slovom. A prichádzam ako tvoj služobník, tebou zverený a modlím sa za tohto malého chlapčeka. Drahý Bože, ďakujeme, že sa mohol narodiť. Ďakujeme, že môže vyrásť na tvoje dieťa. Ale k tomu ďakujem za jeho rodičov, ktorí ho porodili a priviedli na svet. Prosím aj pre nich, Pane Bože, múdrosť, aby ho správne vychovávali, viedli a česť a sláva tvojho mena. Pretože je to tvoje dieťa, ktoré ty chceš zachrániť pre nebeské kráľovstvo. Preto za neho prosím. Mene Pána Ježiša, Duchu Svätý, dostup na ňo i na jeho rodičov, ale aj na nás celé zhromaždenie. Amen. Amen. Tu sabes.
Tam je téma Ducha Svätého
veľmi silný. Samozrejme, nevedel som, že túto kázeň budem kázať tu vo vašom zbore. Ja som si ju pripravoval pre všetky iné zbory na Slovensku. Ale teraz je mimoriadne vhodná pre vás. Ja vidím, že je to príležitosť, ktorú Pán Boh dáva našim. My sme mali veľa aj stretnutí a dokonca aj konferenciu o pôste. A to, čo je veľmi dôležité, ja nechcem robiť veľkú teologickú diskusiu. V každom prípade Biblia hovorí na jednej strane, máme jedného Boha. Počuj, Izrael, tvoj Boh je Boh jeden. A na druhej strane Biblia nám predstavuje aj Otca, aj Syna, aj Ducha Svätého. A viem, že niektorí ľudia povedia, Duch Svätý to je moc Božia, moc Otcova. Duch Svätý nie je osoba. Ale to nie je biblické. Ja nechcem veľkú teológiu na to rozširovať, ale v praxi to veľa znamená. Keď niekto si myslí, že Duch Svätý nie je osoba, tak sa oveľa ukracuje. A dnes budeme o tom hovoriť, o čo sa ukracuje. Takže to bude veľmi praktické. Zaujímavé je, že mnohí ľudia dávali mi podnety na toto kázanie. Jedna sestra v našom zbore, keď si ho počula, hovorila, vieš, doteraz som neverila, že Duch Svätý je osoba. Ale teraz verím. Ale dodala, ale modliť sa ešte k nemu nebude. Samozrejme, to je čas, čo dozrieva. Jeden brat v inom zbore hovoril, celý týždeň, keď som počul tvoju kázeň, tak som sa modlil k Duchu Svätému. A bol to pre mňa úžasný zážitok. Takže poďme spolu. Pozývam vás, otvorme Božie slovo a študujú o Božej Trojici a špeciálne o Duchu Svätému. Amen. Texty budú vysvietené, takže môžete aj čítať vo vašich Bibliách, to je lepšie, ale môžete aj čítať na projektor. Takže Biblia nám predstavuje jediného živého Boha. Nie iného, jediné živého. A pre starý zákon Pán Boh používal, počuj Izrael, tvoj Boh je Boh jeden. Prečo? Čo myslíte? Prečo on povedal, počuj Izrael, tvoj Boh je Boh jeden? A potom na druhej strane biblické texty nám hovoria, Otec je Boh, Syn je Boh, nie je to ako pre nás logicky zmyšľajúcich ľudí nepochopiteľné. Ako môže byť jedna a jedna a jedna jeden? Ale ten text zo starého zákona hovorí, počuj, tvoj Boh je Boh jeden a je živý, pretože Izraeliti vychádzali z Egypta. Tam bolo veľa Bohov. A teda oni hovorí, nie, jeden, jeden Boh. Ale potom s nimi ďalej hovorí a pracuje a učí a vysvetľuje im, že je Otec Boh, plný Boh, je Syn Boh, plný Boh, a je Duch Svätý je Boh a plný Boh. Teda Biblia nám nezjavuje podstatu Božiu, lebo to nepochopíme. My nevieme pochopiť jedna a jedna a jedna je jedna. A pritom každý z nich je celý Boh, to nevieme pochopiť. Ale to, čo môžeme pochopiť, je, ako on koná, čo robí. A práve na tom, že čo on pre nás robí, tam práve vidíme, že potrebujeme mať predstavu Otca, potrebujeme mať predstavu Syna a Ducha Svätého, aby plán spasenia bol dokončený len vďaka tomu, že sú traja. Tak to Boh nadizajnoval, tak to Boh urobil. Poďme teraz postupne. Otec. Ako vnímate Otca? Otec je neviditeľný. Videl niekto z ľudí Otca? Nie. A Ježiš o tom hovorí, nikto z ľudí. Je zahalený. Keďže je neviditeľný, je zahalený, ale to je zaujímavé. Ale je darcom všetkého. Všetky dary, celá Biblia hovorí, že všetky dary pochádzajú od Otca. Ani jeden dar nie je mimo Otca. To znamená, je zahalený, neviditeľný, ale všetko robí pre nás ľudí. Taký je Otec. Aký je Syn? Syn ten je naopak, viditeľný.
Pretože sa narodil ako my, ako jeden z nás. Samozrejme, narodil sa z Ducha Svätého, bol počatý, ale Mária, jeho matka, bola žena. Syn človek. Syn človek. To znamená, bol jeden z nás. A práve preto Ježiš je viditeľný a Ježiš je zrozumiteľný. A Ježiš prišiel preto, aby nám ukázal Otca. To znamená, musí byť. To znamená, je, Otec je zároveň neviditeľný, ale Syn je viditeľný. A Syn povedal, ja som tu. Kto mňa videl? Ja som Otca. Pane, ukáž nám Otca. Tak, presne. A Ježiš povedal, keď si sa na mňa pozrel, a Duch Svätý, to je za mňa. Duch Svätý je najzáhadnejší svojho podstavu. Ježiša Krista sa videli, počuli, dotýkali sa. A zjavenie hovorí, keď sa vráti z neba, príde ako Syn človeka. To znamená, bude mať telesnú podobu. Samozrejme, a Otec má telesnú podobu, ale pre nás úplne neznáme. Ale Duch Svätý, a to je veľmi zaujímavé, ako nám predstavuje Biblia Ducha Svätého? Duch Svätý je oheň. Duch Svätý je voda. Duch Svätý je holubica. Vietor. Duch Svätý je vietor. A teraz sa vás pýtam, je naozaj Duch Svätý oheň? Nie. Je holubica? Nie. Aha. To je kvôli tomu, aby nám Biblia ukázala, že ako on pôsobí. To znamená, pôsobí ako oheň. Prepaluje. Pôsobí ako voda. Môžeme sa dať pokrstiť. Pôsobí ako holubica. Prináša mier a nerozbroj. To znamená, to sú symboly. A veľmi jasne učeníci, a potom aj apoštol Pavol, veľmi jasne hovoria o Duchu Svätom ako o osobe. Súhlasíte? Duch Svätý ma viedol. Duch Svätý mi nedovolil. Teraz čítam skutky apoštolov. Duch Svätý viedol ako osoba. A na druhej strane povedia biblickí písatelia, nezarmucujte Ducha Svätého. To má osoba. To nemôže byť vplyv. A veľmi silno, ale a najjasnejšie sa vyjadruje o Duchu Svätom, viete kto? Ježiš. Pretože nám prišiel ukázať nielen Otca, ale aj Ducha Svätého. A to, čo je zaujímavé, tento biblický text, neviem, či ste si niekedy v tejto súvislosti pozerali. Jan 16:7. Pre vás je lepšie, keď odídem. Ak totiž neodídem, tešiteľ k vám nepríde. Ak však odídem, pošlem ho k vám. To je veľmi silný text. Ježišové slova sú tam úplne jasné. Ježiš hovorí, ja ako osoba odídem do neba a príde na miesto mňa iná osoba, Duch Svätý. Nie je to ináč možné. Ja musím odísť a Duch Svätý ako osoba príde. Čiže ten text je veľmi jasný. Tam je výmena. Jedna osoba ide preč, druhá osoba sa vracia. Nie je ničoho iné. A teraz je ale veľmi zaujímavé, že prečo Ježiš povie, pre vás je lepšie. Keď to učeníkom povedal, mali slzy v očiach. Nechoď, Pane, my chceme, aby si bol stále s nami. On povedal, nie, musím odísť, lebo pre vás je lepšie, aby prišiel do svete. Rozmýšľali ste o tom, prečo je lepšia prítomnosť Ducha Svätého ako Ježiša? Samozrejme, Ježiš to nepovedal predtým, než zomrel na Golgote. Pretože predtým, než zomrel na Golgote, bola lepšia prítomnosť Ježiša, pretože musel priniesť obeť. To nebolo ináč možné. Ale keď obeť priniesol a vstal z mŕtvych, tak povedala, teraz je pre vás niečo iné lepšie. Teraz je pre vás lepšie, aby prišiel Duch Svätý, pretože on má lepšie nahradie. Duch Svätý není predstavovať časovo. Áno, ty si to úplne presne dal. Úplne presne. Pretože nie je obmedzený priestorom a časom. Úplne presne si to povedal. Môžeš skúsiť potom aj druhé. Duch Svätý totiž je však. Ježiš, aj keď mal svoje zmŕtvychvstalé telo, tak nebol však. On sa zjavoval z času na čas učeníkom, potom na ceste do Emaus, on nebol však. Aj keď bol plný Boh. A Duch Svätý je všade, on je tu, je v Kežmarku, je v Poprade, je v Bratislave, bez na celom svete, všade. A nielen teraz, v túto chvíľu, celý čas. Čo ďalej?
Prečo je pre nás lepšie? Nie je obmedzenia priestorom a časom. Prečo je pre nás lepšie prítomnosť Ducha Svätého Tešiteľa ako Ježiša? Aký je druhý bod? Pomôžem? Pôsobí súčasne na všetkých. Nie je možné, aby Duch Svätý bol na kraji so svojimi silami. To znamená, Duch Svätý povie, milión ľudí je na mňa napojených, ty už máš smolu. Už nemôžem. Nestíham. Nedám. Nie je možné. Duch Svätý je schopný mať spoločenstvo, a veľmi dobré spoločenstvo, budeme za chvíľu hovoriť, so všetkými ľudí nás. Bez obmedzení. Všimáte si, keď Ježiš prichádzali za ním zástupy. On ich uzdravoval liečil, ale išiel koniec dňa a on bol unavený. On už by nebol schopný ďalšiu noc uzdravovať. Duch Svätý nie. Duch Svätý je nevyčerpateľný zdroj sily. Čo je tretí bod? Prebýva v človeku. Toto je niečo, čo je prvotné. Budeme o tom podrobnejšie hovoriť. Budeme aj biblické texty hovoriť. Ježiš bol vedľa nás. Otec je v nebi. Ale Duch Svätý bude vo vás. Áno, budeme o tom citovať, budeme hovoriť ten text. A o toto akorát zhrňali, tak všeobecne budú môj podrobnejšie. To je niečo, čo je mimoriadne silné. Budeme hovoriť o tých etapách. Inšpirácia Božieho slova. To nebola inšpirácia Otcom. To nebola inšpirácia Ježišom. Samozrejme, Ježiš bol hlavnou postavou. V tejto knihe je Ježiš hlavná postava. Ale ten, kto inšpiroval Božie slovo, je Duch Svätý. Duch Svätý viedol Joba, Duch Svätý viedol Dávida, Duch Svätý viedol Pavla, Duch Svätý viedol Jana, všetkých. A práve preto, že ich viedol jeden duch, tak tá inšpirácia bola rovnaká. Biblia, ktorú máme, je celistvá. Neodporuje si. A teraz ešte je dôležitá úloha. Pri napísaní bol Duch Svätý. A ako je to teraz? Keď otvárate Božie slovo, kto na vás pôsobí? Ten, ktorý je vo vás. A práve preto to, čo z toho Božieho slova vyťahneme, to je vďaka Duchu Svätému. Samozrejme je to pre Ježišovi, ale rozumieme tomu vďaka Duchu Svätému. Pozrite sa, už máme 4 body. Nie je obmedzený priestorom časom, pôsobí súčasne na všetkých, prebýva človeku inšpirácia, prija osobné aktuálne porozumenie. A jaký dáme ten posledný bod? Ešte jeden bod. Pokánie a následne odpustiť. Sú niektorí ľudia, ktorí Ježišovi neprídu. Ale Duch Svätý na nich pôsobí. A Duch Svätý ich vedie, aby prišli pod kríž Ježišov. To je úloha Ducha Svätého. A práve preto je text, ktorý hovorí o hriechu proti Duchu Svätému. Ak by niekto povedal proti otcovi, proti synovi, budeme odpustení. Ale keď budeme neustále odporovať voči Duchu Svätému, tak už nás nemá kto doniesť Ježišov k otcovi. Takže, otec je iniciátor a darca. U otca je všetko ten začiatok, ten impuls, ten od otca. Ježiš ten povedal, ja pôjdem. Ja to zrealizujem na kríži. Ale bez toho, aby nebol Duch Svätý dokonávateľ, nikto z ľudí nebude spasený. Napriek tomu, že Ježiš zomrel, pretože my musíme tú obeť prijať a tú obeť príjmeme len vďaka Duchu Svätému, vďaka nikomu inému. Takto pán Boh vymyslel. Poďme teraz trochu ďalej. Môžeme sa o Trojici baviť na tému Trojica a sobota. Myslíte si, že Trojica má zásadný vplyv na to, ako prežívame sobotu? Keď chápeme a prežívame požehnanie soboty, tak zároveň príjmame Otcov dar, pretože Otec nám dal sobotu. Zároveň nasledujeme príklad Ježiša Krista, pretože Ježiš, keď tu bol na zemi, povedal, aby sme
išli podľa jeho príkladu a on povedal, ja som pánom soboty a sobota je pre človeka. A on nám dal príklad, čo to znamená. V sobotu sa nebal liečiť, pomáhať, zachraňovať. To bola nákon soboty. Napriek tomu, že farizei to niekedy pokryli. Ale to, ako prežívame sobotu, to, že ste tu dneska, že na mnohých tvárach vidím úsmev a radosť, to je vďaka Duchu Svätému. Pretože ten nás naplňa, ten nám dovolí prežiť zo soboty požehnanie. Keď sa pozeráme na Trojicu z pohľadu plánu spasenia, to je to najzásadnejšie. Prvá tá etapa je vek Otca. Pamätáte si, v starej zmluve často zaznieva z neba hlas. To znamená, my vieme, že za tým hlasom je Otec. Ako sme si povedali, on je zahalený, on sa nám nikdy neukáže. Ale robí pre nás to najlepšie. Počul do stvorenia, stále pre nás robí. Vyviedol národ izraelský z Egypta, dovolili postaviť chrám, mali vlastne dané zákony, všetko je do Otca. Ale ten vek Otca, viete, kedy končí? Vek Otca končí, aby nastúpil niekto iný. Syn, presne tak. Vek Syna. Biblický text veľmi jasne hovorí, a Panna počne a porodí Syna a dáš mu meno. Immanuel. Viete, čo znamená Immanuel? Teraz si predstavte, jak to krásne Pánu vymyslel. Ten Boh je v nebi a ten Boh sa rozhodne prísť k nám. A prísť k nám tak, že mu dáš meno Immanuel, to znamená, už je s nami. To už nie je Boh, ktorý je hore v nebi zahalený, ale je to už Boh, ktorý je vedľa nás, aby nám ukázal Otca. Počas jeho života môžeme hovoriť, že je vek Syna. Kedy končí vek Syna? Áno, 50. deň. Presne tak. Vek Ducha Svätého, to je to, čo sme sa bavili, pre vás je lepšie, odídem, Otec pošle tešiteľa a bude s vami a začína vek Ducha Svätého. Vidíte, aj tie jednotlivé etapy sú rozdelené. Otec, Syn a Duch Svätý. A my žijeme v ktorej etapu? Ducha Svätého. Presne tak. A práve preto je dôležité hovoriť o Duchu Svätom. Práve preto je dôležité hovoriť, že Duch Svätý je osoba. Pretože to je rovnocenné, to sa nedá vynikať. A čítajme teraz text. Ten sú mi vec. Vaše telo, 1. Korintianom 6.19. Vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý vo vás prebýva a ktorého máte od Boha. Tak silná a tesná väzba, ktorú chce mať Pán Boh s nami, ešte nebolo. To už nie je Boh v nebi hore. To už nie je Boh vedľa nás. To je Boh v nás. V našej mysli, v našom srdci, tak mu to dovolíme samozrejme. A viete, aj manželia majú vzťah manželstva, je na zemi ten najsilnejší vzťah. Ale stále je to muž a žena. Stále sú to dve bytosti, ktoré sa sice majú radi, ktorým sa narodí dieťa. Ale nie sú rovnaké. Nie je to tak, že muž prebýva v žene alebo žena v mužovi. Nie, to sú dve samostatné bytosti. Ale v otázke Ducha Svätého, Duch Svätý prebýva vo vás. To je niečo, čo je nepredstaviteľné okrem Ducha Svätého. To je úžasné posolstvo, radostné. Pozrieme sa ešte na Trojicu z pohľadu kľúčových momentov našej zemi. Na našej zemi boli niektoré kľúčové situácie a tam vidíte, že všade sú rovnocenné tri osoby Božej Trojice. Áno. Prvá vec je stvorenie. Keď sa pozriete do Genesis, prvej kapitoly, tak my tam máme v slovenčine, neviem, ako máte v rómčine. Čo tam je napísané? Na počiatku stvoril, čo tam je v rómčine? My nemáme rómčine, tie je slovenské. Počkaj, ale nie je rómska Biblia? Nie, ale máme, tam je slovenské.
Nechápeme romskú. Ja som myslel, ale ja viem, že je romská Biblia. Dobre, takže je tam na počiatku stvoril Boh nebo a zem. A zaujímavé je, že v hebrejčine je tam Elohim. Elohim. A Elohim je podstatné meno množného čísla. Znamená, ale to tam byť správne napísané. Na počiatku stvoril bohovia nebo a zem. Tak by to tak malo byť. Tam nie je napísané, že to je jeden Boh. Tam je napísané, že Elohim, bohovia. V druhej kapitole je napísané JHWH, hospod. A to je rozdiel. Medzi prvou kapitolou a druhou je rozdiel, pretože tam je vlastné meno bohovia a v druhej kapitole je JHWH. Prečo? Keď sa pozriete do prvého textu, na počiatku stvoril Boh nebo a zem, a zem bola neladná a pustá, tma bola nad priepasťou a duch Boží sa vznášal na vrši. A už tam vidíte dve postavy. Je tam Boh, Elohim, možné číslo, a z toho bohovia je vyčlenené Duch Svätý. A otázka je, ako tvorí Boh? Ako tvorí Boh? Podľa prvej kapitoly. Slovo Boh. Slovo telom sa stalo. Presne tak. A Ján píše, že to slovo nebolo len vyslovené slovo. Za tým slovom môžeme vidieť, veľmi ste to dobre povedali, Ježiša Krista. Takže sú tam všetci traja. Je tam Boh, ktorý hovorí, je tam slovo, Ježiš Kristus, a je tam Duch Svätý. Ani jeden z nich nechýba. Tak dôležitá udalosť. Samozrejme doplním, v druhej kapitole už je JHWH a Hospodin, my to máme doložené ako Hospodin, to už je jedno číslo. A viete, ako ten Hospodin tvorí? Či myslíš si tamto vedieť, čo robí Hospodin? Zobere prach zo zeme, vytvorí podobu človeka, Adama, a vdýchne mu tých života. Tam už nie je množné číslo. No. Prečo? Pretože v tomto prípade Boh Otec stvorí cez Ježiša Krista. Ježiš Kristus je ako ruky stvorenia. Poďme k ďalšej udalosti. A tá je ešte veľmi silnejšia. Narodenie Ježiša Krista. A viete, aké vzdelanie mal Lukáš? Doktor. Lekár. To bol intelektuál. To bol vzdelaný človek, ktorý, keď toto napísal, tak vedel, čo píše, inšpirovaný Duchom Svätým. Pretože on veľmi jasne napísal, že pri počatí nebol muž, ako to bežne býva. Tam je napísané, Duch Svätý zostúpi na telo. Jedna osoba Božej Trojice. A zatvorí ťa moc Najvyššieho Otca, druhá osoba Božej Trojice. A preto aj dieťa bude sväté a bude nazvané Boží syn. Tretia osoba. Opäť sú tam všetci traja. Ani jeden z nich nechýba. A Lukáš nepíše do vetra. On to veľmi dobre vie ako lekár. On veľmi dobre vie, že na to, aby sa narodilo normálne dieťa, musí byť muž a musí byť žena. Musí muž dať svoje pohlavné bunky, žena svoje vajíčko, potom sa narodí. Ale v tomto prípade Lukáš napíše, ale tuto to bolo inak. A napísané samozrejme iný prvný si píše, že bola Panna, to znamená ona predtým, než sa narodil Ježiš. Zmužom nebol. Nepoznala muža. To znamená, ten, kto ju počal je Duch Svätý. Takže opäť vidíte všetky tri osoby. Poďme ďalej. Krst Ježiša Krista. Opäť čítajme Matúša 3:16-17. Po krste Ježiš hneď vystúpil z vody, to znamená Ježiš, prvá osoba Božej Trojice. V tom sa mu otvorili nebesia a videl Božieho ducha, ktorý zostupoval ako holubica na ňo, a z nebies zaznel hlas, toto je môj milovaný syn, ktorý má všetky. To znamená stvorenie, narodenie, krst. Všetky tri osoby. Nechce nám tým pánovi niečo povedať?
I to, moji zlatí, toto je veľmi dôležité. Ale poďme ďalej. Obeťa vzkriesenia. To znamená, koniec Ježišovej služby. Sú tam opäť všetky tí osoby? Požiť. Tu Ježiš zvolá mohutným hlasom. Syn je na kríži, pribitý. Nemôže zostúpiť a kričí. Oče, do tvojich rúk porúčam svojom druhá osoba Božej Trojice. A tu ako keby otázka Ducha Svätého nie je v tomto výslovne napísaná, ale keď pokračujeme ďalej, keď hovoríme o vzkriesení, tak veď aj Kristus trpel raz navždy za hriechy, bol usmrtený v tele, ale oživený Duchom Svätým. Zase sú tu. Celý plán spasenia, ktorý vrcholí na kríži a vrcholí vzkriesení, je zvolil všetky tie osoby. Tak jasné veci. A poďme sa ešte ďalej. Prijatie Ježišovej obete. To znamená, teraz tento plán spasenia, keď máme my ľudia prijať a môžeme byť zachránení. Myslíte si, že tam bude vyňatý niekto? Z tebo, že nie. Nemôže byť. Nikdy. Nikdy. Veď skrze neho máme v jednom duchu obaja prístup Otcovi. Duch Otcovi a tak teda už nie ste cudzinci a prisťahovalci, ale ste občania, spoluobčania svätých a členovia Božieho rodu. Ježiš Kristus. Je to jasné? Amen. Nie, čo povedať k tomu? Ale teraz je veľmi dôležitá vec. Vidíme si, ja verím, že to nebolo príliš teologické. Snažil som sa byť veľmi zrozumiteľný a Biblia k nám tak hovorí. Ale teraz je dôležité, čo s tým urobíme vo vzťahu k nášmu životu. Myslíte si, že to, keď to takto chápeme, že aj keď budeme zápasiť s pokušením a hriechom, nepomôže nám to, že vieme, že je Otec, že je Syn a že je Duch Svätý. Uvidíte, a budeme teraz zase citovať ďalšie biblické texty, toto nám úžasne pomáha. Práve tá projekcia Trojice nám pomáha ešte lepšie zvíťaziť na pokušenie, ako keby to bol jeden. Takže povedali sme si o Otcovi. To znamená, Otec pripravil plán spasenia. Otec nám dáva tie najlepšie dary. Aké sú to dary, ktoré nám dal Otec? Ešte si zopakujem. Ako nám pomáha Otec víťaziť? Jakub 1.17. Každý dobrý údel a každý dokonalý dar pochádza z hora od Otca svetiel, v ktorom nie je tremený ani tieňa zmeny. To je ten citát, ktorý som aj slúbil, že každý dokonalý dar. Ktoré sú to Božie dary? Pripomeniem si. Ktoré sú Otcové dary? Pripomeniem si. Hovorili sme o jednom z darov soboty. Viete, aké je to úžasné? Ja viem, že v sobotu idem k vám do Rakúsku. A vy takisto viete, že príde k vám návšteva. A vy neprijete v útorok, štvrtok, alebo nie. Lebo ja by som to nebol, ani by ste to mali. Pán Boh nám dáva úžasný dar soboty ako zdroj požehnania. My všetko odložíme. Prídeme sem pekne oblečení. Prídeme počúvať Božie slovo. Ale nielen to. Ja sa na vás pozerám ako na krásne spoločenstvo. Ste úžasní. Potešuje ma, že viem, že v Rakúsoch je zboreček ľudí, ktorí sú Božie deti. Aj ja som potešený, keď sa na vás pozerám. To je dar soboty. Ja to takisto pozbudzujem. Dar soboty je úžasná vec. Každých 7 dní sa stretáme pri Pánu Bohu. On má pre nás požehnanie, my sa naozaj pozbudzujeme. To nám pomáha zápasiť s pokušením a zlým. Poďme ďalej, aký nám dáva ďalší dar? Manželstvo. Nie je manželstvo úžasný dar? Teraz sme vítali, modlili sa malým chlapčekom. Viete, koľko ja mám vnúčat? Ja som veľmi šťastný. Vtedy.
12 vnúčat máme. Máme 4 deti vlastné, 3 sme si osvojili, jeden z nich bol povorom. A s týmto deťmi, ktoré sme vychovávali spolu s manželkou, máme teraz 12 vnúčat. A ja sa veľmi teším, ale to je vďaka daru manželstva. Nie je krajšieho vzťahu. Môžete byť priatelia, môžete byť bratia, ale manželstvo je to najkrajšie. Viete prečo? Ale zároveň aj najťažšie. Pamätám si na kázeň môjho syna, on je Banské Bystrici kazateľ, Filip. A zaujímavé, tak som to ešte nikdy nepočul, aj keď som už starý chlap, že manželstvo samozrejme je preto, aby sme prežívali krásne vzťahy. Sexualita je najkrajší požitok. Ale manželstvo nie je len o tom. Manželstvo je o tom, aby jeden tlačil do druhého. Aby ste zápasili o vašu identitu. A kto vám najlepšie povie, aké máš hriechy? Aké máš slabosti? No, brat zo zboru to nevidí. Ale moja manželka to vidí. A moja manželka mi povie, Braňo, toto a toto robí sa. Moja manželka mi vie povedať, miluješ ma nezištne a obetavo, aj keby som bola nejakákoľvek vysoká, ty ma budeš milovať. Tam sa to môžeme učiť. Manželstvo je najlepší spôsob. A samozrejme, niektorí to riešia tak, že sa zbavia od tým rozvedu sa. Hovoril mi Radko, že niečo podobné prežívate tu vo svete. To nie je riešenie. Nie je riešenie odísť. Lepšie pre nás je zostať, a teda pre všetkých, samozrejme, pre manželku, pre deti, najlepšie zostať. A keď teda hovorím o sebe, tak pre mňa je najlepšie ostať, pretože tým pádom na Pán Boh cez moju manželku napomína, nastavuje teda. Úžasná vec. Samozrejme, sú tu pekné veci, ale sú to aj veci, ktoré nás vychovávajú. Nie je úžasné manželstvo. Ďalší dar. Veľmi zaujímavý dar. Nenapadlo ma to na prvýkrát v súvislosti s tým, že otcov je dar. Matúš 5.16. Čítajte. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. A tu je veľmi zaujímavý text. Prečo tu Ježiš hovorí priamo vaše svetlo? Myslíte si, že my máme nejaké svetlo, ktoré môže pomôcť ľuďom oslavovať nebeského Otca? Nemáme ho. Pretože sme zdedili na hriešnú podstatu. Ale tie dobré skutky, to svetlo dobrých skutkov nám to dáva? Kristus, Otec. Kristus nám ich dal tým, že bol príkladom, ale pôvodne pochádzajú od Otca, lebo každý dobrý dar je od Otca. A samozrejme v tom konci toho veršu je to, aby oslavovali vášho Otca. To je veľmi silný text. Otec nám dáva dary, aby sme my boli šťastní, aby sme my mohli slúžiť a zároveň oslavovali druhých ľudia, ktorí vidia Otca. Zaujímavé je, že mnohí ľudia na začiatku nevidia Otca. A oni sa pozerajú na nás. Oni sa pozerajú na to, ako my žijeme. Oni sa pozerajú a schválne to tam Ježiš hovorí na vaše dobré skutky, pretože oni iné nevidia. Oni nevidia, že za našimi skutkami je Boh. Ale keď uvidia tie naše dobré skutky a my im povieme, že to nie sú moje skutky, to nie som ja, ktorý takto žijem, ale žijem vďaka Ježišovom príkladu, vďaka Duchu Svätému, ktorý ma k tomu vedie, to sú. A vďaka Otcovi, ktorý nám ten dáva. A samozrejme, potom sú tu ďalšie dary Ježiša, jeho obeť. A samozrejme, Duch Svätý. A tam je to veľmi zaujímavé, ten text je veľmi zaujímavý, že hovorí, ja požiadam Otca. Ježiš nepovie sám od seba, že ja vám pošlem Ducha Svätého. Alebo ani Duch Svätý nepovie, no ja som sa rozhodol, že prídem na zem. Všimnite si, tam je tá postupnosť. Ježiš povie, ja požiadam Otca. A Otec vám dá Ducha Svätého. A Duch Svätý bude svedčiť
o Ježišu. Vidíte si, jak sú oni, oni sú tak dokonale harmonicky, tak dokonale spätí, ale ten, kto je zakladateľom, ten, kto je iniciátorom, je Otec. Pretože Otec posiluje na svete. Ako je to s Ježišom? Ako nám Ježiš pomáha vyťaziť? Veľmi silný citát Ellen Whiteovej, ktorá hovorí, aby sme každý deň premýšľali o Ježišovom víťaznom živote. Aký to má zmysel? Každý deň, aby sme rozmýšľali o jeho obeti na kríži. Každý deň, aby sme rozmýšľali o tom, aké to nebolo ľahké zomierať na kríži. Rozmýšľali ste niekedy, aké to mal Ježiš ťažké pri zomieraní na kríži? A nedávno sme to študovali v úlohách, to máme. Telesné utrpenie. Smrť ukrižovaní bola najbolesnejšia smrť. Pribitý, kde tu v dlani? Tu pribitý. Prečo je pribitý aj na peti? Viete, prečo pribitý? Prepáč, nerozumel som. Áno, áno, ale čo to spôsobovalo, že bol pribitý cez peti? To je najbolesnejšia časť tela. A zároveň, keď si predstavíte, že on takto vysel za ruky a zároveň má nohy pribité. Na to, aby mohol dýchať, keby ste viseli za ruky, tak nemôžete dýchať. Na to, aby ste sa nadýchli, sa musíte postaviť na nohy, ktoré sú pribité ku krížu. Na chvíľku sa vám dýchnuť. Ale to je taká obrovská bolesť, že za chvíľku znovu odvisnete. A toto robíte, niektorí zločinci umírali 2-3 dní. Obrovská bolesť. A samozrejme, tam potom je dovetok, že Ježiš nezomrel na základe toho, že mu zlomili nohy ako tým zločincom, ktorý sa blížil piatok. Keď im zlomili nohy, tak sa vlastne udusil. Lebo sa nemohol postaviť na nohy, pretože mal ich zlomené. Ale viete si to predstaviť? Ja vám myslím, že naturalistický obraz. Čo si myslíte? Bol Ježiš na kríži zavalený nejakým nožkom? Bol vyzlačený. Keď tá oprava trvala niekoľko hodín alebo dní, čo tam musel robiť? Verejnú krstu. Všetky potreby tam vykonával. Viete, aké to zahrnujúce? To proste je. Keď niečo potrebujeme si urobiť, tak ideme si sami. On nemohol zostupiť. To znamená telesná bolesť, duševná bolesť. Videl tam svoju matku, videl tam Jána, videl učeníkov. Čo s nimi bude? Obrovská bolesť. A najväčšia bolesť, to sme nedávno prebrali, bola ktorá. Že ho opustil Otec. Otče, prečo si ma opustil? Eli. Predstavte si ten moment, kedy Ježiš bol stále so svojím Otcom. A zrazu prišiel moment, nie preto, že by Ježiš nechcel byť so svojím Otcom. Pretože Ježiš zobral naše hriechy na seba a Pán Boh tým ukazuje, že nie je možné niesť so sebou hriechy a nezomrieť. Ten, kto má hriech, musí zomrieť. To by na záležie smrť. Áno, odplata za hriechy smrť. A Ježiš niesol túto odplatu za naše hriechy, ale znamenalo to vlastne, že sa oddelil od Otca. To bola tá najsilnejšia bolesť, ktorú Ježiš prežíval. Pretože my, keď nesieme bolesť a utrpenie za jeden hriech svoj, alebo za dva, alebo za päť, ale Ježiš ich niesol za celé ľudstvo, za všetky. Si nevieme predstaviť, čo to muselo byť za utrpenie. A keď o tom rozmýšľame, že toto bol ten, že chodný pre nás urobiť, nevedie nás to k tomu, tej sile, to, čo hovorí Vajtová, vyťaziť na pokušenie. Jeho príklad vyťazného života.
Ježiš tým, že prežil život bez hriechu, nám zároveň ukazuje, dá sa to. Vyťazil Ježiš v inej sile, ako my sme, ako my môžeme vyťaziť. Všimnite si, keď Ježiš začínal svoju službu, tak bol vedený Duchom Svätým na púšť, aby sa pripravil. To znamená, môžeme povedať, že Ježiš, keď začal svoje poslanie, tak bol vedený Duchom Svätým. To je presne kľúč aj k nášmu víťazstvu nad hriechom. Dovoliť Svätému Duchu, aby nás viedol ako jeho príkladný život, ktorý môžeme vyťaziť. A posledná vec. Ježiš je náš priateľ. A to je naše úplne úžasné. Čo on stále je s nami, on je pri nás. Zaujímavé, keď hovoríme o priateľoch. Rozmýšľali ste ešte o tom, aké tie tri osoby majú k nám vzťahy? To veľmi úzko súvisí aj s víťazstvom. Keď sa povie otec, čo si predstavíte? Lásku, starostlivosť. Keď si predstavíte, a môžeme k tomu doplniť aj otec a mama, čo to pre dieťa znamená? A všetko. Že keď sa malinké babatko narodí, tak bez pomoci rodičov nie je schopné prežiť. To znamená, otec nám symbolizuje tie vzťahy starostlivosti. Vzťahy toho, čo sme si povedali, dávať. Čo pre nás symbolizuje? Aké vzťahy Ježiš? To je zase iný. Tam je to otec, Ježiš, čo nám symbolizuje? Aký vzťah? Priateľstvo, ale ten by som dal nakoniec. Ešte iné. Tým, že sa narodil ako človek, čo pre nás to znamená? Že nás chápe. Že nás chápe. Čo to ešte pre nás znamená? Keď hovoríme o vzťahu. Bratstvo. Bratstvo! Čiže vlastne on sa narodil ako človek a tým pádom spojil pozemskú rodinu s nebeskou putom bratstva. Nie je to, že je náš stvoriteľ, nie je to len to, že je náš kupiteľ, ale on sa narodil ako človek a teda je môj brat. A keď je môj brat, tak nebeský otec je môj otec. Chápite, to sa spája. Adopcia. A to najsilnejšie je, čo sme hovorili, že je priateľ. Pretože my si bratov nevyberáme a sestru. Narodia sa do našej rodiny spolu s nami. Ale priateľstvo, to už je vzťah, ktorý si vyberáme. Nie každý musí byť môjim priateľom. A nie každý je môjim priateľom. Nie, ja by som aj chcel možno, že aby bol môj priateľ ten ale on bude, ja nechcem. On musí to rešpektovať. Nemôžem na silu, musíš byť môj priateľ. Priateľstvo dobro. A toto je práve tá sila toho vzťahu. A jaký vzťah má k nám Ježiš Kristus? Duch Svätý, tešiteľ, radca, predvorujúci nás. A teraz sa vrátime k tomu, ako nám Duch Svätý pomáha víťaziť nad pokušením. A to sú tie najsilnejšie verše, ktoré my končíme. A nádej nezahambuje, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Dostávame dar Ducha Svätého od Otca a ten Duch Svätý v nás čo vzbudzuje? Nádej. Z nádeje, bez toho, čo príde potom, to nie je sila, ktorá by nás viedla k víťazstvu. Keď máme nádej, tak kráčajúc za nádejou, máme k dispozícii silu, aj keď som padol, znovu vstať a ísť. To robí v nás Duch Svätý. Tak nám pomáha. Poďme ďalej. Takže prináša dosled Božiu lásku a samozrejme s ňou nádej. Rímanom 8.26. Takisto aj Duch prichádza na pomoc našej slabosti. Veď nevieme ani to, za čo sa máme modliť, ale sám Duch sa za nás prihovára nevysloviteľnými vzdychmi. Predstavte si situáciu. Ráno vstanete, alebo večer, alebo cez obed, idete sa modliť. Každý z nás bolo by dobré, aby sme mali túžbu sa ísť modliť. Ale tento text hovorí, ale ty ani nevieš, za čo sa môžeš modliť.
Ty jednoducho chceš sa modliť? Plakni si na kolená a dovol Duchu Svätému, aby ti dával podnety, za čo sa modlím. To je práca Ducha Svätého. A nie len, aby nám dával podnety, ale aj, aby nám pomohol ich vykonať. Veď preto je Duch Svätý v nás. To je úžasná sila. Poďme ďalej. Takže posilňuje a prihovára sa za nás. Ako nám pomáha Duch Svätý, u Jána 3, 5 a 6 hovorí, Ježiš odpovedal, amen, amen, hovorí, ak sa niekto nenarodí, z vody a z ducha nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela je telo, a čo sa narodilo z ducha je duch. A som rád, že ste to poslednú dobu prežili. Tých 42 ľudí prežilo krst Duchom Svätým. Úžasná vec. Ja neviem, ktorí ste to. Ste tu, niektorí ste s tým. Môžete sa postaviť, aby sa videl. Super. Ďakujem Pánu Bohu. To znamená, na vás sa napojí tento text. Na vás sa napojí tento text, že ste sa narodili z ducha. To je práca Ducha Svätého. Teda nové narodenie z ducha. A je tu ďalší text. To je veľmi silný. Galatianom 5, 22 a 25. No ovoce ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takým veciam nie je zákon. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje tela s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konáme. Toto je niečo úžasné. Ten starý človek krstom sa nezmení okamžite. A možno si to prežilo. Pokrstite sa, ale to nebude hneď, že ja budem úplne nový človek vo svojich návykoch a vlastne všetko bude dobre. To ovocie ducha naplno bude vyjať. Nie. Ale to je Duch Svätý nám postupne dáva. A v podstate naše okolie si môže všimnúť, aha, on už je láskavejší, on sa viacej teší, je viacej pokorný, je viacej trpezlivý. To je práca Ducha Svätého, ale to celý život bude. Celý život nás Pán Boh k tomu bude viesť. Duch Svätý nám k tomu bude pomáhať. Pretože ak žijeme duchom, podľa ducha aj konajme. Tam nie je to napísané, že dokončíme, ale stále konajme. A ešte jednu vec nám dáva Duch Svätý. A je to pomoc na víťazstvo na pokušenie. Viete, ktorá? Čo nám dáva ešte Duch Svätý? Aby nám pomáhal víťaziť na pokušenie. Duchovné dary. Určite si o tom počuli. Dary Ducha Svätého. Dary Ducha Svätého, presne tak. Korinťanom 12, 4 a 6 až 11. A preto sú dary milosti rôzne, ale duch je ten istý. A sú rôzne aj služby, ale Pán je ten istý. A rovne sú aj účinky moci, ale Boh je ten istý, ktorý pôsobí všetko vo všetkých. No toto všetko spôsobí jeden a ten istý duch, ktorý každému osobitne môže dar ako chce. Čímte si, aj tu sú uvedené všetky prosím. Duch, Pán, Boh. Všetko. Stále. Ale samozrejme, ten, kto nám cez ktorého tie dary prichádzajú od Otca, je Duch Svätý. Čo si myslíte, ako nám môžu dary pomáhať víťazskom pokušeniu? Je v Biblii jeden príklad. Bol to muž podľa Božieho srdca. Ako sa volá? Muž podľa Božieho srdca. Ako sa volá? Tá kapitola, ktorá hovorí o hriechu z Bečebo, viete, ako začína? A bol čas, keď králi odchádzali do boja. Dávid, veľký bojovník, keď bol nejaký boj, tak vždy tam bol. Teraz si zrazu povedal, ja s nimi nebojím. Nemal čo. A čo robil? Šmíroval. Mal palác vyššie použiť ako jedna krásna žena, aj keď bola vydatá. A vznikol mi, prišiel. Neodolal pokušenie. Keby bol na bojisku, a presne toto môžeme aplikovať do nášho života.
Keď budeme slúžiť duchovnými darmi, tak nás pokúšenie bude skôr obchádzať. Alebo budeme skôr schopní odolať pokúšeniu, pretože budeme zamestnaní niečím konkrétnym, pretože niečo konkrétne budeme robiť. A nebudeme mať čas teraz pomyslenie vymýšľať ľudstvo. Duchovné dary sú na to, aby budovali, aby pomáhali môjmu spoločenstvu, ale aby pomáhali aj mne. Blížime sa k záveru. Čo je? Modlili ste sa niekedy v Duchu Svätom? A my keď sa modlíme, a vzorová modlitba Pána Ježiša, Otče náš, modlíme sa k Otcovi. Určite. Modlíme sa k Otcovi, pretože vieme, že od Otca pochádzajú všetky dobré dary. Máme za čo ďakovať Otcovi. Máme mu za čo ďakovať, že je náš láskavý nebeský Otec, že nás miluje. Máme mu ďakovať za to, že nám dáva tie najlepšie dary. Môžeme ďakovať aj Ježišovi za niečo? Za obet, za vykúpenie. Za jeho obet, za jeho výklad, za vykúpenie. Za to, že bol ochotný, a teraz sme to v minulých úlohách mali, ponížil sa, viete, ako išiel dole? Ako Boží syn sa narodil ako človek. To išiel dole. Ale on sa nenarodil do bohatej kráľovskej rodiny. Tá úloha nás viedla k tomu, on sa narodil do najchudobnejšie, alebo jednej z najchudobnejších. A nielen to, nakoniec sa rozhodol sa nás zomrieť. Máme za čo ďakovať. Otázka, máme za čo ďakovať Duchu Svätému. Zaujímavé, čo hovorí k tomu Ellen White. Ak sa nejakým spôsobom obmedzili, alebo ak ste nejakým spôsobom obmedzili alebo odpudzovali Ducha Svätého, prosím vás, aby ste sa čo najskôr činili pokánie. Ak niektorý z našich učiteľov neotvoril dvere srdca Božiemu Duchu, ale ich zavrel a uzamkol, vyzývam ich, aby odomkli dvere a vrúcne sa modlili so strásom. Duchu Svätého. Jedna sestra mi hovorí, a som vám to spomínal v úvode, nebudem sa robiť Duchu Svätému. Vidíte, čo píše Ellen White? Ale ešte ďalší citát. Výborné, keď sa cítim skrúčená a neviem, ako sa postaviť k dielu, ktoré mi Boh zveril, ja jednoducho volám k tým trom veľkým úctihodným osobnostiam a hovorím, ty vieš, že nemôžem robiť toto dielo vo svojej vlastnosti. Musíš pôsobiť vo mne a skrze mňa, posvietiť môj jazyk, môjho ducha a moje slovo a spôsobiť, že môj duch bude vnímaný na pôsobenie Svätého Ducha Božieho na môj mysle a charakter. A to je modlitba, ktorú môže vyslať každý z nás. Modlite sa, Duchu Svätému. Aj. Ja nehovorím, že len jednému. Pretože keď sa modlíme k Otcovi, zároveň sa modlíme aj Ježišovi. Aj k Duchu Svätému. Ale modlíme sa aj k Duchu Svätému, lebo zároveň sa tým modlíme aj k Otcovi, aj k Ježišovi. A rozlišujme to, čo pre nás jednotlivé osoby Božie pracujú. Ja verím, že prežijete úžasný duchovný zážitok, že vám práve Duch Svätý, vďaka príkladu Ježiša, vďaka Otcovi darom, dá silu zvíťaziť. Prajem vám to zo srdca, môj bratia. Ja som rád, že som mohol byť hodný toho, odozdať vám toto posolstvo. Ty vás, Pán Boh. Amen. Amen. Ďakujem Bohu za brata, že nám Boh priniesol to posolstvo. Radšej môžem ti len jednu povedať, máme tu istého ducha, lebo my tak veríme, jak si dnes tam musím. Že máme veriť na Boha, ktorý je ako na Otca na Syna. Prosím. Ja ďakujem Bohu za brata. Ja vás poprosím, aby sme sa postavili, aby sme chválili Pánu Bohu. A na záver, chvála ťa
Thank you.
teaching. I think I'll be teaching that. Thank you.
Vládka, Vládková skupinka u Vládka bude, lebo náš pastor v stredu už nebude mať s ním, lebo bude chodiť do stráň. V stáne neviem, kde budete mať. Jedno. Chcem vám ešte oznámiť jednu radosnú správu, že budeme mať slávnosť v sobotu, budeme mať večer panovú, tak treba sa pripraviť na to, kto nemá s takým odpustením, alebo čo, treba si odpustiť, lebo viete, že to není sám len ísť k tomu. A ja chcem vás poprosiť všetkým, keď ja som vám takomu blížil, dnes je ten čas, aby ste mi odpustili. A ja vás prosím o jednu, není to hanba ísť ku bratovi a ku sestri a povedať, odpustiť. Lebo môžeme vidieť aj v tom, čo brat kázal, lebo je Pán Ježiš, keď bol na kríži, veľké povedal a povedal, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo ti je. Tak toto je odo mňa všetko, ja poprosím brata Broňa, aby sa prišiel pomodliť a poďakovať za našu bosu. Milujúci a láskavý nebeský Otče, veľkou vďačnosťou vychádzam pred Tvoju svetú tvár, pretože mňa slabého a nehodného si učinil hodným toho, aby si cez mňa Duchu Svätý prehováral k nám, k našim srdciam a našim mysliam. Veľmi som Ti vďačný, Pane, za toto zhromaždenie, za to, že tu v Rakúsoch vznikol zbor. A brat Radko mi hovoril, že už aj v ďalších vedľajších dedine vznikol ďalší zbor. A ďalšie a ďalšie skupiny. Bože, veľmi Ti ďakujem za to, že Duch Svätý pozývaš ľudí k záchrane, k spaseniu. I k tomu, aby sme sa vrátili k Tebe a mohli byť zachránení. Otče, ďakujem Ti za to, že Ty si dal plán spasenia. Že si ho pripravil a že si vedel, že môžeš nás zachrániť. Ďakujem Tebe, drahý Ježiš, za to, že Ty si bol ochotný zomierať na Golgote tak bolestnou a utrpnou smrťou. Chceme o nej premýšľať, aby v nás vzbudzovala ľudosť a túžbu po pokáni, ale zároveň aj túžbu po tom, aby sme nasledovali Tvoj príklad. A modlím sa aj Tebe, Duchu Svätý, Tebe, ktorý si tešiteľ, radca a pomocník. K Tebe, ktorý nás privádzaš k sebe a pomáhaš nám za nás sa modliť. Ale nie len to, pomáhaš nám vyťaziť v pokušení a v hriechu. Odpusť nám, že niekedy sme my chceli ovládať Teba. Ale my pokore uznávame, že my chceme byť ovládaní Tebou. Aby sme mohli prijať duchovné dary a slúžiť si navzájom. Aby sme mohli prijať ovocie Ducha Svätého, aby sa ľuďom v našom okolí s nami šlo lepšie a aby vidiac naše dobré skutky oslavovali Teba, nebeský Otče, pretože jedine Tebe patrí čest, veľa nádhera za všetko, čo pre nás robíš. V mene Pána Ježiša Krista a v sile Ducha Svätého. Amen.